Pre mňa umenie predovšetkým znamená malovať v prírode krajinu. Pretože to cítim. Od detstva už ako malý chlapec som sa strašne rád túlal po prírode. A či to už bolo pri pasení kráv, alebo chodení do lesa, sadení stromkov, okopávanie zemiakov a prípadne všetky práce na poli, kosenie, hrabanie, sena, zvážanie. To boli také momenty v detstve, ktoré zanechali vo mňa trvalé následky. A to chcem práve v tom umení ja pretvoriť a dať to na to biele plátno. Pretože nič není krajšie pre maliara, keď sa ocitne v krásnom prostredí, v krásnej prírode a vidí tú nádheru. Veľký umelec Pissarro už dávno povedal, že príroda je krásna, ale veľa ľudí nevidí tú krásu v tej prírode a to je veľká škoda, pretože sa nevedia dívať očami tohoto umelca. A to je, ako sa vraví, Boží dar, keď človek dostane, že v tej prírode vidí tú krásu a vie ju zhmotniť a vie ju dať na to plátno a odovzdať svoje pocity pre ostatných ľudí. A to znamená, že im ukazuje ako keby taký návod, aby ako sa majú pozerať na celkové na umenie. Tak k malovaniu som sa dostal, môžem povedať, pomerne rýchlo, keď som mal zhruba takých 10 rokov. Do Brusna prišiel bábka Tóno Anderle ako s rodinou, kde v Brusne hrávali divadlá. A my ako malí chlapci sme chceli byť každý deň v divadle, pretože to bolo pred našim domom, to bol tam veľký plac, v Brusne sme to volali Pltisko. Tam bolo postavené šapito a tam hrávali bábkové divadlá. A keďže ako chlapci sme chceli byť v divadle, videli sme, ako tie bábky hrajú, ako tam tancujú. A bolo treba do toho divadielka zrejme každý deň nejaký peniaz, nejaké korunky. Ale keďže my sme peniaze nemali, tak som sa spriatelil s ich synom Tonkom Anderlem, ktorý chodil do školy tam, kde títo bábkári hrávali. A ako 10-ročný som dostal vtedy na Vianoce od švagra bábkové divadielko. To bolo zhruba takých 12 postav. Bola tam Ježibaba, Janko a Marinka, Kráľa, Kráľovna, Princezna, Smrťka, Čert, Vodný a myslím ešte nejaké dve postavy. A vtedy to začalo už, že keď sme si chceli hrať tieto bábky doma, bolo treba postaviť si bábkové divadlo. A tam vlastne začínala moja tvorba, či už maliarská, alebo aj vyrezávaním do dreva, alebo sochárčina. Keďže sme chceli hrať nejaké bábkové divadlo, ale sme nevedeli čo, tak sme hrávali len väčšinou Jánošíka. A tam bolo treba namalovať zámok, horu, les, nejaký kaštiel, interiér, čo sme ešte nevedeli, že sa to tak volá, že to je vnútro nejakého domu. A tam začínali prvé moje dotyky s akvarelovými farbami a s dotykmi z dreva, väčšinou z lipy, kde sme vyrezávali tieto figurky drevené. Väčšinou sme hrávali Jánošíka. No ako taký 10-ročný chlapec to človeku nedá, tak sme si mysleli, že keď bolo 12 Jánošíkovcov, tak bolo treba na jedného zbojníka aspoň dvoch bandúrov. A tam sme už mali kopu potom týchto figuriek vyrezaných.
Tak ja keď som študoval v Košiciach na Vysokej škole náutickej fakulte, už vtedy som vedel, že potrebujem sa obklopovať ľuďmi, ktorí tvorili, pretože Košice boli vo výtvarnom umení, či bola to moderná, či avantgardná, či súčasnosť. Tam bolo veľa umelcov, ktorými som mal ako študent dobrý kontakt, pretože som mal priateľa, ktorý robil v galérii, pán Spasky, a ten ma zoznamoval s takzvanou to košickou modernou, košickými osvietencami a košickými maliarmi a sochármi. Na mňa mal veľký vplyv pán Feld, akademický maliar Ludovít Feld z Košic, ktorý má súkromnú školu. A ja ako študent som sa k nemu prihlásil. 2 roky som tam chodil, 64-65 roku. To sa volalo do tabačky a raz do týždňa sme mávali 4 hodiny kreslenia, ktoré sme si museli platiť. Jednak sme robili večerné akty, potom zrejme chodili sme aj do prírody. On bol väčšinou krajinár, ale ako pedagóg bol a maliar, fantastický kresliar. Tak keď som sa v 71. dostal do Banskej Bystrice pracovať vo výrobnom družstve, tak som sa vtedy zoznámil aj s banskobystrickými výtvarníkmi. Vtedy existovala skupina banskobystrických amatérskych výtvarníkov pod skratkou BAU, pod vedením osvetového strediska, a tam predsedom bol Fero Kuska. Ja ako mladý výtvarník ešte som nevedel sa zorientovať v Banskej Bystrici, som sa prihlásil k ním, že či by ma nezobral do nejakej skupiny, bo som sa o nich dopočul. No nebolo to také jednoduché ako teraz. Bol som 3 roky čakateľom, pretože vedenie odborné tam išlo pod záštitou pani doktorky Kláry Kubičkovej ako kunsthistoričky umenia a jej manžela Jaroslava Kubičko, akademického sochára a maliara, ktorý v tej dobe pôsobil v Banskej Bystrici. A tam vlastne začínala pre mňa tá taká organizovaná výtvarná činnosť. My ako výtvarníci už pod menom BAV sme cestovali už v tej dobe do Nemecka, do Maďarska, robili sme výstavy cez osvetové stredisko. To bola nádhera. Na všetko boli peniaze. Pri osvetovom stredisku pán riaditeľ Janko Husári, ktorý zakladal Urpin, to bol fantastický človek, ktorý nás vedel aj v tejto oblasti odbornej a hlavne výtvarnej podpory. V 93. roku, keď zanikalo naše družstvo, sa privatizovalo, tak nemal som iné možnosti, tak som ostal na voľnej nohe pracovať ako v slobodnom povolaní. Tam sa mi otvárali iné obzory, keď to bolo veľmi ťažké, ale nebanujem, pretože to boli krásne roky, ktoré som prežíval. Si predstavte, že ste doma, nemáte vo vrecku ani halier,
Zoberete sa malovať do prírody a to boli tie prvé dotyky, kde som chodíval. To boli krásne banské mestá, či Špania Dolina, Kremnica, Banská Štiavnica, Bystrica. To boli nádherné spomienky. To som sa vždy ráno vypravil autobusom, pretože autom som nechodieval. Chodil som do prírody malovať. To boli prvé dotyky s prírodou na Španie Doline. S krásnymi ľuďmi, pretože to je práca, ktorá vás obohatí. Stretávate krásnych, bohatých ľudí, ktorí majú skúsenosti, dajú vám veľa. Pri malovaní máte možnosť s nimi debatovať, obohatia vás. Pozvú vás prípadne na kávu alebo prípadne na obed. Dajú vám veľa, dozviete sa o tej dedine, o tej obci, o tom meste veľa. A to vás obohatí, pretože máte kontakt s týmito ľuďmi. A to je jedno krásne obdobie, ktoré som prežil v priebehu toho mojho ďalšieho života od tých 80. Od toho 93. roku až do súčasnosti do roku 2015. Keďže som ostal na voľnej nohe, vtedy som si uvedomil, že bolo treba sa dať dokopy aj s profesionálnymi výtvarníkmi, čo ma prijali chlapci z Košíc, kde som ešte takedy študoval. A tam sme sa stretávali na rôznych maliarských a sochárskych sympóziách. Či to bolo Košice, či to bolo Hortobáď na Maďarsko, či na Ukrajine, v Poľsku a takisto aj u nás doma. Preto aj ja som sa vtedy rozhodol, že niečo takéto zorganizujeme u nás. Bolo to prvýkrát v roku 2003 spoločne s jedným mojim priateľom Julkom Nariášom, ktorý býval na Španej Doline, sme zorganizovali prvé medzinárodné maliarské a sochárske sympózium na Španej Doline. V tom nám veľmi pomáhal aj pán Milan Vigáš, ktorý mal tam zázemie, mal tam klopašu, ktorý nám poskytol ubytovanie stravu. A tak sa začínala moja profesionálna činnosť, ktorá trvá aj doteraz. V roku 2005 sme začali organizovať medzinárodné maliarské a sochárske sympózium už v mojej rodnej obci Brusno Kúpele. Pretože Špania Dolina sa potom oddelila, tam pán Vigáš ostal pracovať sám a ja som prešiel do Brusna, pretože som si povedal, prečo nie urobiť Brusne krásne sympózium, ktoré obohatí aj kultúra, aj život našich občanov Brusne. Od roku 2005 až do roku 2014 som zorganizoval zatiaľ 10 ročníkov tohoto medzinárodného maliarského a sochárskeho sympózia. Sympózia sa zúčastnilo, keď sme to tak robili štatistiku, zhruba asi 60 umelcov, asi z 15 štátov Európy. Boli to sochári, maliari, grafici a rôzni umelci, ktorí sa zaoberali týmito technikami. Toto sympózium, môžem povedať, prinieslo pre našu obec a pre Kúpele takého ducha kultúrneho, že doposiaľ to stále tvorá, verím, že v budúcnosti, ak budú dobré podmienky, môžeme pokračovať i naďalej. Pretože sa vytvorili práce okolo 200 obrazov, asi 30 až 40 soch, ktoré ostali trvalými hodnotami a verím, že ostanú i naďalej a budú zachované jednak v súkromných zbierkach, jednak v kúpeľu, jednak v obci a takisto môžem povedať aj pre tých mojich sponzorov, ktorí nás tejto krásnej ušľachtilej myšlienky podporovali. Najradšej malujem naše krásne dediny, krásnu prírodu, krásne hory. Naše krásne prostredie Hore Hronia, či to je Šumiac, či to boli naše krásne doliny tu okolo Králik, Tajov, Špania Dolina, to sú moje lásky, pretože tam stretávam krásnych ľudí, ktorí sú bohatí, ktorí nosia vo svojom srdci túto krásu, našu prírodu. Si predstavte, že chodíte po tej krásnej Španie Doline, kde to dýcha históriu, stretávate tých ľudí, ktorí vám porozprávajú o svojom živote, pritom malujete, máte postavený stojan na placi, ako sa to vraví Španie Doline. Vidíte ten krásny kostol, ktorý má 750 až 800 rokov históriu. Pritom debatujete s tými ľuďmi, ktorí tam prežili, tí starí baníci, keď už vymierajú.
ale ich krásne reči, ktoré hovoria o tom živote, keď bol ťažký, ale bol krásny. A tie prvé dotyky s tou prírodou, s tými krásnymi drevenicami, ktoré už pomaličky zvetrávajú, ale vďaka tomu, že nechcú tam dovoliť nejaké veľké zásahy, i keď mám voči nim niektorým výhrady, ale treba to zachovať, lebo doba je iná, už nechceme bývať v drevenicách, kde nie je voda, kde nie je zariadenie už podľa modernej doby. Ale toto sú krásne atributy, ktoré treba mať. Preto rád chodím do týchto dedín. Takisto aj do Šťavnice, do Kremnice. To dýcha históriou. Obohacuje to človeka. Tá krásna príroda, tí krásni ľudia, ktorí tam žijú, hovoria o vám, o živote, ktorý tam prežili. A to vás obohacuje. A nemáte inú možnosť len na to plátno to nejak zmotniť, dať to, prejaviť to, predtaviť to vo svojom srdci a dať to na plátno. A to ma obohacuje. A to ma ženie dopredu, to ma stále volá do tie prírody kresliť a tvoriť. Pretože kontakt s prírodou priamo malovať, to dneska už vidíte málo. Väčšinou ľudia tvoria v ateliéroch počítačové techniky, ale mňa to nenapĺňa. Ja som rád, keď som v prírode v kontakte s ľuďmi, lebo tam je život. Práca s drevom to je jedna nádherná vec, pretože malovanie to je krásne. Ale aby človeka úplne naplnilo to, čo chce v živote dokázať, tak je aj samotné drevo, pretože vôňa dreva, teplo dreva, to je nádhera. To ostalo zafixované už od mojich detských čas, ako som už spomínal, pri vyrezávaní tých figuriek, bábok z dreva, ktoré keď doniesol k nám Anderle do Brusna, tak to ostalo u mňa na celý život. Pretože človek, keď zoberie to drevo, ja väčšinou pracujem s drevom s tvrdým, hruška, čerešňa, slivka, dub, orech. Pretože po vyrezaní a vyleštení tohoto dreva zachovávam štruktúru i natúra dreva, pretože to je tá nádhera. Vyskočí vám farebnosť a vôňa dreva a to teplo, to človeka úplne ináč natchne, obohatí ten jeho život a môžem povedať, že na túto tvorbu sa nedá zabudnúť.
keď sa uvoľnila trošku doba tých 90. rokov, ozrkadlovalo sa to aj vo výtvarnej tvorbe mojej, pretože ma oslovili z Nitry pod vedením monsignora, v dnešnej dobe je to už pán Rábe, ktorý je už ďaleko viac známejší ako v tej dobe. Nás oslovil výtvarníkov, ktorí sa zaoberajú aj touto sakrálnou tematikou pod názvom Obnova ducha. Tam som sa zúčastnil s takými umelcami, ako bol Ložník, ako bol pán Záborský, ako boli všelijakí tvorcovia, čo sa zaoberajú výtvarným umením. Tak a ja som sa zúčastnil tejto výstave v Nitre pod názvom Obnova ducha. Mal som tam vystavené sakrálne obrazy v podobe Krista, portrét, ktorý veľmi zaujal tam tú klientelu, ale hlavne dve plastiky, Pieta a svätý Cyril a Metod, ktoré boli vyrobené z tvrdého dreva, z rúšky a z čerešny. Táto výstava mala veľký úspech, jednak pretože bola výstava uskutočnená v Nitre, potom bola v Prešove, v Košiciach a niektoré veci boli vybraté aj do Talianska. Pár rokov to fungovalo, po touto témou Obnova ducha boli vydané aj katalógy, ale ďalšia tvorba, ja som sa už potom nezúčastňoval týchto výstav, ale vo mne to stále rezonuje, pretože stále tvorím a robím aj v tomto duchu. Urobil som pár reliefov na sakrálnu tému, či je to Útek do Egypta, alebo Posledná večera, ale hlavne aj obrazy, ako sú rôzne Madony, ikony, pretože ma to inšpiruje a ma to naplňa. Dodnes aj na týchto veciach stále pracujem. Moja večná téma a večné tým, čomu sa vraciam, je príroda, krásne okolie. A nazýval som to, ja stále aj tvrdím, miznúcim svetom. Pretože čo mňa obklopuje už dlhé roky, od detstva, chcem zachovať pre ďalšie generácie tú tvorbu, ktorá je tu a ktorá už dlho nebude, pretože zub času nivočí a ničí tú našu krásnu krajinu, tie naše krásne vedúty, staré zátišia v mest. A to je taká moja domena. Zachytiť to ešte, čo je. Pretože za chvíľočku veľa vecí, i keď sa je opravuje, reštauruje, ale veľa vecí odchádza. A ja by som to chcel ešte zachytiť na mojich plátnach pre ďalšiu túto generáciu, aby vedeli, že ako sme žili, aká bola krása vybudovaná našimi starými rodičmi, ešte prastarými rodičmi, aj dlhšou, staršou históriou, pretože hodnoty, ktoré sa vytvárali, treba ich zveľaďovať. To sami dobre vieme teraz, aká je doba moderná. Ale veľa ustupuje, rúcajú sa staré budovy, krásne objekty. Tak ja chcem a snažím sa ešte zachytiť na plátnach túto krásu, pretože to je môjim poslaním a nazývam to tým miznúcim svetom.